Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. 158. kolo začína dnes. Mám 5 životov, 7 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Kde sa utopil Ludvík Jagellonský? V bažine. Ludvík Jagellonský. Bažine sa utopil. 16 plus 6, 5 plus 17 je 22. Ako sa volá ulica v Londýne? Britský premiér. Downing Street. Koľko mrkiev musí zjesť králiček? Ideme od konca. 1, 2, 3, 4, 5, to sa nedostanem. Takže musím ísť takto. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 som napočítal. Škola, základ života, gymnázium. Ktorá z verejných postav z filmu Madagaskar nepatrí medzi tučniakov? Je Liman. Kovalský skipper Rico. Aký hrad je na obrázku? Sovinec Litice. Mám najviac Litice. Bolo skoro ako Lidice. Hudobný nástroj kontrabas, ukulele, kontrabas, violončelo. Violončelo by som dal. Koho stvárnil herec Victor Price? Čerty nejsou žerty. Victor Price. Mlynár, správca. Dám Mlynár, správca. Victor Price bol správca. Keď to nám takto, tak to dáva vlastne dokopy. V rohu. Tu bude niečo, takže v rohu, troch roh. Toto a potom ešte na kraji a tu trojka. Najvyššia hora sveta 8850. Živočích Kanie, orel, šafránka, poštolka. Dal by som orol, ale ideme meniť. Lúpežník, hrátky s čierkem, barka, varka. Sarkafarka. To je Kuba, takže je Havana. Krakatikt vynašiel krakatikt. Minek Václav, neviem. Novak Djokovic je Chorvát. Srb. Srb. Čoković je Srb. Toto posúva smerom nadol, takže tu to bude a tu. V rohu 5. Blámovia, Belgicko.
lekársky schválená terapia, kanisterapia, čo znamená daný text. No, čo je doma, to sa počíta. Všetko začína na čo. Čo? Co? Čo by som dostal tu? Čo? Nechávam 4 písmena. Tri, vlastne. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Čo? A? Čo ťa nepali nejas? To, či tie riadky nejako duzet. Čo dostanem? Ja potrebujem co? Co je tu na konci? Co? Co? Te? Co tie? Je tam také niečo? Co tie? Nie, p, a, l, i. Co tie nepáli nejas? 1348. Česká univerzita obrany v Brně. Napoveda živočích. Mýval králik. Je to králik angorský. Nie. Je to kurúro. Kurúro. Sedemsto svalov živočích. To je nejaký ježko, ježek. Workflow, pracovný postup. Najdlhšie vládnúci ruský vládar. Katarína Veľká. Herec, učiteľ tanca, svietáci, učiteľ tanca, Oldřich Nový, 10, 15, to je keď to videlíme 5, 2, tretiny, vykrátime, tak sa to odborne povie. Automobilka, má tam bíka, Lamborghini. Keď to dám dokopy, tak bude takýto veľký červený na špici. Nie, iba takýto. Tesne pod špicou. Takéto niečo, takéto niečo, že by toto. Áno, peťka. Šaltra. Prehádzovačka z nemčiny. Rovník 0. 38, Mníchov, zámok, vyzerá to na Kyjov,
Tokio. To je najviac. EDM. Avicii. Dáme USA. Švédsko. To už tuším, som niekedy mal Švédsko. Už je mŕtvy. Toto je Libanon. Do logické rady. To, čo je úplne vpredu, dám úplne dozadu. To, čo je úplne vpredu, dám dozadu. Takže modré, v tom modrom bude no. To modré nahradilo toto. Alebo to sa tam pridalo? Modré dookola, potom toto, toto. Modrá, keby som odlepil. A kde to bude? Modré. Čierne na kraji, kde zostalo. Čo s tou ružovou? Sivé. To máme tu. Modré máme tu. F-ko. Priatelia, že by rebrantal, neviem, atentát 14. Keď to utočím, tak to bude toto Ečko. Hrad. Štramberg. Svojanov. Tak ja tuším, je pivo, svijan, to je iné.